Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. V tomto videu sa pozrieme na vec, ktorá zmení život všetkým, ktorí sa starajú o svoje everyday carry. Došla mi táto nádherná zasielka z Temu. Nachádzala sa v nej aj tá nádherná mačka a tento prenosný parfém, ale to si všetko povieme v ďalšom everyday carry videu. Každopádne dneska sme tu kvôli tejto zasielke. Nemyslel som, že mi to dojde zložené, ale došlo mi to v takejto IKEA verzii. Tento kút mojej izby ste ešte nevideli, alebo každopádne asi som to ešte netočil. Každopádne tuto mám takú poličku, kde si odkladám všetky everyday carry veci. To znamená, ideme ráno do školy, tak si zoberiem mobil, kľúče, peňaženku a tak ďalej. Ale ako môžete vidieť, sú tu škaredo rozhádzané, nepáči sa mi to, niečo mi môže padnúť za tú skrinku a tak ďalej. A práve to by mal vyriešiť náš odkladací priestor na everyday carry veci. Takže vidíte, hneď to tu vyzerá krajšie. Ešte napríklad túto si môžete zavesiť kľúče, keďže ja mám kľúče na tomto gadžete, ktorý si ešte predstavíme v ďalšom everyday carry. Ale keby máte kľúče normálne, tak si ich môžete zavesiť na tento výrez. Tuto hore by potom prišli napríklad hodinky alebo náramky a tak ďalej. Takže môžete vidieť, že mi to pekne zvelebilo môj everyday carry kútik. Keby ste si to chceli kúpiť, určite vám nechám odkaz v popisku. A na záver vám chcem poďakovať, pretože súťažná verzia našeho videa vyhrala prvé miesto v súťaži, do ktorej sme sa prihlásili. To, čo nám odtiaľ príde, z toho bude tiež video a budú aj video o tej súťaži, budú videá z backstageu natáčania. Každopádne to video, čo môžete dohľadať na našom kanále, je súťažná verzia, takže skrátená. A do budúcna určite vyjde celá verzia, lebo to je tak polovica toho filmu. Tá celá verzia vyjde potom, ako sa odpremieruje na Agape v Seredi, takže pustíme to na tej akcii a až potom to vydám na YouTube, čo bude za taký možno mesiac. Každopádne nemusíte sa báť, dotedy máme naplánovaných veľa videí a dotedy určite vyjdú aj backstage z toho natáčania. A to je všetko. Ďakujem, že ste sledovali video, dúfam, že sa vám ľúbilo. Pokiaľ sa vám ľúbilo, môžete dať like, odber, komentár, všetko čo chcete. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.